chcete kúkať, tak prosím pozrite si na môj channel. Channel máte dole v popisku a volá sa HP636HP, všetko s veľkým. Natáčam tam zatiaľ iba hry na Android, pyrotechniku a tutoriály nejaké. Takže, ale niekedy teraz v nejakom čase budem natáčať livestreamy, tagy a ešte nejaké videá. Proste všetko možné. Vydávam tam skoro každý deň, takže prosím, podporte ma lajkom, odberom a komentom. A ten odber prosím dajte. Čaute.